Čaute, tu je Mohamed 30304, vítame vás už v ďalšieho vlogu s Lukášom. A je vonku teplo, takže sme na húpačkách, jak mi neveríte, tak tu je ihrisko, tašky naše. No a takže viem, v predošlom vlogu už mám dosť veľa zhliadnutí, čo je dobré, lebo som to tam dal ešte pred 3 hodinami. Dobre. U nás je teraz pekne. Takže rozhodnem sa, že budeme vonku. Čo sa stalo? Takže za chvíľu pôjdem domov, to ja viem. A toto video je tiež krátke, viem, že to opakujem na všetkých videách. Nevadí, ale ak sa vám toto video páčilo, dajte like a hľadnutie. Yeah. Vaša. Con los terroristas.